napísal Goldbox will be dropped cen a neviem, kde padá Goldbox. Budeme čakať hore, poď. Nie, tu nepoď, to si vybral zlé miesto. Budeme hore. Takže ja tu prvý, akurát, hej, 30 sekúnd, čo sme donahrávali. A ja neviem, kde mám byť. Tuto buď, ja ti radím tu. Modlite sa za mňa všetci. Ty máš problém, ty socka? Teraz taký Goldbox. Sorry, bratr. Sorry, bratr, nemám si za že? Anna Mária, 3. 4. Keby som chytil Goldbox. No. Je náš, kamaráti, máme Goldbox. Takže ja som prvý raz chytil na nové mapke Goldbox, čo je super. A padal bol ako srandovne, pretože je úplne na okraji. Ale vyplatilo sa nám to a máme Goldbox. Kto ti poradil, že máš byť tu? Ja. No, ale ja by som aj tak išiel. Fakt, ja by som aj tak išiel. Lebo najčastejšie sem padajú. Áno, moje obľúbené, neviem, ale moja obľúbená ona, jaký hacker prišiel, pozrite na toho hackera, pozrite sa. A nedeľa ho zabili. Tak určite dajte like, náš krásny Goldbox je tu náš, majte sa.